je bez krídel Božích i človečí, nikto ho nevidel, každý to dosvedčí. A mu to jarké srdiečko posielal na nesú veľkáky. Čože vám nám zavinčovať tejto svätej chvíli, keď Ježiško dolu z neba k nám sa na nej schýlil. Nech vám on len zdravie dáva, spokojnosť a silu, lásky, šťastí a svornosti, žite každú chvíľu. Radosť veľkú zvestvujeme, narodil sa sveta Pán. Nedaleko Betléma, v chladných jaskyškách leží s nami. Poďte s nami pokloniť sa Ježiškovi malému, za to, že k nám z neba prišiel, svoje srdcia dajme. Počujte na nebesiach, anielice spievajú. Sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom želajú. Dieťatko Betléme, Ježiško maličký, za tebou ideme, čuj naše prozbičky. Daj nám zdravia, síly, do učenia chuti, srdce ličo, nech sa nezabudí. Zložný požehnaj aj do nášho domu, by sme mohli pomôcť do biede hocikomu. Aby bol Kristus Pán vašim tešiteľom a vašim dobrým priateľom. Ježiško v jasličkách taký je malý a predsa jemu sa kláňali králi. Taký chudobný v jasličkách drieme a predsa on je Pán neba i zeme. Yes,
spievajú, slavu mu zdávajú. Pri Betleheme. Pri jasličkách zvykam sa pichy a márnosti. Jadu si jaslička s rozpusom radosti. Prišiel z nebies na spasiteľ a náš pán. Príbytkom mu bola maštaľa, koliskou jasličky. Chudobe žil a biedu trel náš Ježiško maličky. Dobrý deň, vinčujem, nesiem vám novičku. Nože počúvajte, v mestečku Betlém vykvitol z rúže kvet, aby nám vykúpil celúčičky celý svet. Vinčujem rajšné hody, aby ste prvý rávod pre deti radosti, pre nás a vás dobré a požehnania a milosti. Zvestujeme, narodil sa sveta Pán, nedaleko Betlema leží v chladných jasličkách sám. Okolia si zlatý sviet, dnes treba Pána pozdraviť. Okolia si zlatý jas, nebeské dieťa, žehnaj nás. V jasličkách na slané schúlený je tíško, jeho už
vám. Veľmi pekne sa teším, že ste sa zapojili do toho. Nech naozaj to novonarodené dieťa Ježiš je pre vás naozaj takým tým, komu načúvame a koho nasledujeme. Čiže ešte raz veľká vďaka všetkým vám, mamičkám, pani Sivarkovej, Lenke, ešte kto sa zapojil, všetkým, kto, trojmamke, všetkým, ktorí sa zapojili, tým naozaj vám Pána odďačí tými štedrými darmi, aj pozemskými a nakoniec nebeskými. Ešte raz, veľká vďaka, nech vás Pán požehná. Kristus zaželecia. Ďakujem, Pane, všetkým deťom pokoj, zdravie a požehnanie na mnohé a mnohé roky.